Otec Indie, symbol nenásilného boja za nezávislosť a slobodu a inšpirácia pre milióny ďalších utláčaných ľudí na svete. To bol Mahatma Gandhi. Gandhi bol najvýznamnejšou postavou indického národno-oslobodeneckého hnutia proti britským kolonizátorom. Oko za oko a svet bude slepý. To je výrok Gandhiho, ktorý sám o sebe tvrdí, že tento veľký mysliteľ nemal v úmysle kolonizátorom ublížiť ani ich násilným spôsobom vyhnať. Chcel len to, čo by mal do vienka dostať každý človek. Slobodu. Skutočným demokratom je ten, kto úplne nenásilnými prostriedkami bráni svoju slobodu a v dôsledku toho aj slobodu svojej krajiny a nakoniec i celého ľudstva. India koncom 19. storočia silného a charizmatického lídra potrebovala. Povýšenecký prístup britských kolonizátorov v Indii sa preukazoval neúnosným vykorisťovaním vo forme vysokých daní. V Indii tak rastlo napätie, ktoré sa zväčša končilo mlátením Indov, zatváraním ich do väznic a niekedy aj smrťou povstalcov. Vznik samostatnej Indie sa bohužiaľ úplne nezaobišiel bez krvi. Ale cesta, ktorou Bapu, otec, ako Indovia láskavo Gandhiho volajú, sa vyhýbala zbraniam, ako sa len dalo. Nenásilný odbor v Indii začal tým, že Mahatma vyzýval na odmietanie spolupráce s koloniálnymi úradmi a na občiansku neposlušnosť, najmä v prípade zjavného porušovania ľudských práv britskými zákonmi. Zaujímavosťou je, že Gandhi vyštudoval právo v Británii, teda v krajine, ktorá jeho ľudu tak veľmi ublížila. Počas svojho štúdia bol kvôli svojej národnosti terčom mnohých posmechov. Inak tomu nebolo ani v roku 1919, kedy sa postavil na čelo novozaloženého indického národného kongresu. Ten si za svoj cieľ určil získanie úplnej nezávislosti od Britov. Prvotné kroky však neboli úspešné a Gandhi musel za svoje názory stráviť niekoľko rokov vo väzení. Napriek tomu dokázal zmobilizovať tisíce Indov, ktorí spolu v roku 1930 uskutočnili mesačný soľný pochod k morskému pobrežiu. Putovanie za vlastnou soľou bolo prejavom neposlušnosti proti soľnému monopolu, ktorý nakoniec Briti zrušili. V roku 1947 sa dožil vyhlásenia nezávislosti. Keď sa počas vojny začali rozhovory o usporiadaní Indie po jej skončení, britskí politici už nemohli lídra z opačnej strany barikády prehliadnuť. Gandhimu sa oddelenie Pakistanu podľa náboženského kľúča nepáčilo. Desil sa násilia na hraniciach, ktoré medzi moslimami a hinduistami prepuklo. V januári 1948 začal protestnú hladovku, ktorá prinútila znepriateľené strany utišiť krviprelievanie. O pár dní neskôr hinduistický extrémista zastrelil v uliciach Dili 77-ročného starca, ktorý sa išiel modliť. Gandhi zomrel na ceste k svätyni. India stratila nielen svojho duchovného otca, ale aj mysliteľa, ktorého myšlienky a výroky budú žiť dlho. Určite prežili jeho samotného a možno raz prežijú aj jeho milovanú Indiu. Neexistuje cesta k mieru. Mier je cesta.